Možno to bude znieť neuveriteľne, ale Slovensko má držiteľa veľkého kryštálového globusu za lyžovanie. Jeho meno je František Dolník, pochádza z Handlovej. A teraz počúvajte dobre, má 90 rokov, už sedí oproti mne. Ja vás vítam v našom podcastovom štúdiu. Dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne. Som rád, že si niekto všimne aj starších ľudí. No, my sme si vás všimli už minulý rok. Boli sme dokonca s kamerou za vami v Handlovej. To ste boli čerstvý majster sveta v slalome, veteránom vo vašej vekovej kategórii. A ja sa pamätám, že keď sme odchádzali, tak ste povedali, že tým vašim cieľom je získať veľký kryštálový globus. Teraz tu sedíme a ten globus je medzi nami. Vy ste museli mať úžasnú motiváciu. Je tak? Viete, keď chcete niečo dosiahnuť, musíte mať pevnú vôľu a nevzdať to. Vy ste to nevzdali. Som naozaj veľmi rada, že sa to podarilo aj za vás, aj za seba, pretože lyžovanie v skutku milujem. Ale poďme teraz do, poviem to vo vašom prípade, ďaleké histórie, pretože máte úctyhodných 90 rokov. Tak kde začala tá vaša lyžiarská cesta? Vy ste sa narodili s lyžami na nohách? Veru, nie. Ja som sa narodil v Bojniciach. A pri 5 rokoch už sme bývali ale v orárni. Otec mal lyže a na tých lyžiach boli napevno pripravené čižmy. A keď tie čižmy ostali voľné, čiže keď otec bol po robote, boli sme 3 deti. Kto mal šťastie, bol prvý a ten prvý bol na tých lyžiach sa pošúchať, to nie, že lyžovať, len tak šuchy okolo domu. A postupne, až prišlo šťastie, lyžovanie ma veľmi bavilo doma, keď som sa dostal do Spiskej Novej Vsi. A v Spiskej Novej Vsi bolo skok do Tatier a tam sa mi podarilo spriateliť s Tatrancami, s Kežmarčanmi, a to bol Joško Krasula, Mišo Šolty, bratia Krajniakovci a ďalší, ktorí boli v reprezentácii a zali ma medzi sebou a vedeli mi poradiť, pomôcť a tak som sa dostal k tomu zjazdovému lyžovaniu, že ma to stále baví a stále chodím. A pokiaľ budem môcť, aj budem chodiť. Vy ste boli talent od malička, alebo teda od toho veku, keď už ste začali lyžovať, alebo taký ten dríč, že ste naozaj museli drieť? Hlavne dríč a dríč, ale tak, že to drenie vás baví. Keď vás to baví, tak vydržíte všetko. Je to o tom, že ten pohyb, respektíve to lyžovanie pre vás bolo vlastne úplne najviac alfa omega, predpokladám. Vy ste veteránom, ale od roku 1968, čo je tiež pomerne skorý dátum, ale to medzi obdobie toho, keď ste boli ešte mladík a do toho 68. Čo sa tam dialo? Vtedy bolo veľmi veľa verejných pretekov. Boli majstrovstvá Slovenska, majstrovstvá republiky a na tieto majstrovstvá Slovenska aj republiky sa bol postup okres, kraj a republika, alebo veľká cena Slovenska. A vždy sa mi podarilo byť tak, že prakticky každý rok som bol na tých majstrovstvách Slovenska aj republiky, ale mohol som čo chcel robiť, podarilo sa mi dosiahnuť raz v kombinácii byť tretí na majstrovstvách Slovenska. Inak priemerne tak 6., 8. a tak, ale na to, do toho rebríčka trojky som mal šťastie jediný raz. Ale dnes by sme celkom brali tieto miesta, že 6., 8., 10., veď to sú úplne že krásne umiestnenia. Aká bola vtedy konkurencia? Konkurencia bola silná, lebo bol postup proste okres, kraj a išli tí najlepší. A každý chcel byť zase čo najlepšie umiestnený, lebo odtiaľ bol výber aj do reprezentácie, mladí chlapci do Dukly, alebo do Údy ešte predtým. A to bol ako cieľ a
my sme sa snažili vždy ako si dostať čo najviac pred. Ja som odkúkal od Tatrancov ich všetky novosti a potom sme postupne u nás na Remate pri Handlovej v stredisko, ktoré má 600 metrov nad morom, urobili prvé osvetlenie na Slovensku, potom vlek zásluhou Baní. Všetko bolo od Baní jedine z Levoče. Lichardus, ktorý ten vlek vymyslel, ten doniesol taniere podzadok a doniesol tak ako na veľkom vešiaku. My sme ho čakali na zastávke a pohádzali na seba a mali sme vlek. K nám chodili lyžovať na neuverenie, kvôli tomu, že bol vlek z Martina a Martinské hole sú, nie. Tak chodili zo Žiaru a ďalej z okolia, z Topolčia, ale hlavne Baťovci. Veľa chodili Baťovci, lebo Baťovci si urobili, ako postavili chatu a zase mali sme ešte to šťastie, že sme boli Nitriansky kraj a Nitriansky kraj vybudoval ako zimné športové stredisko Rematu. Bolo tam ubytovanie, chaty, ozdravovne, čo ostalo po výstavbe trate Handlová horná štubňa a tá trať sa stávala v roku 1927 a 30 bola ukončená. Predtým bol prieskum robený v ose a napriek tomu, že sú tam 5 tunelov a mosty, viadukty a len na ručný pohon. Technika bola minimálna, úzkokolajky, tykadla a všetek materiál z miestnych zdrojov. Bol postavený veľký drvič pri hlavnom mieste, teda pri tuneli trojkilometrovom. A všetky frakcie robili a vôbec nedovážali riečný priesok alebo také dačo do týchto pojív. No, je to dosť veľký, ale skok, keď si teraz vezmeme, ako to celé je aj čo sa týka tých technológií. A vy ste si prežili naozaj tie všetky obdobia. Možno, že ten prechod z toho úplne takého, by som povedala, jednoduchého a obyčajného lyžovania až vlastne po súčasnosť. Bola to pre vás veľká zmena? Mali ste ho samozrejme postupne, ale predsa len, keď to môžete porovnať. Môžem to porovnať tak, že ako otec bol lesák, tak sme sa stiahovali na štyroch miestach. A boli sme z Bojníc do Hájov, to je pri Prievidzi, pri Čiavši, kde sa medvede pohybujú. A potom sme boli v Klačne, Gajdel, to bola čisto nemecká dedina. My sme tam boli a jedna vdova Slováčka. A tam sme sa púšťali asi tak, že deti, kopec a kto vyššie, púštiť sa dolu, potom rajda, alebo teda zatočiť pekne doľava, doprava. Tak toto bolo doslova samoučenie bez niekoho, kto by vám vedel v tom čase, ako poradiť. A teraz je to teda úplne o niečom inom. Keď sme boli za vami minulý rok, tak som videla to vybavenie, aj tie lyže, už sú to špičkové, samozrejme zjazdové lyže, ale lyžovali ste z prvotí na tých klasických dvojmetrových a viac lyžiach. Keď to teraz sa opýtam, čo je pohodlnejšie? Dobre, máte samozrejme už viac tých rokov, ale predsa len, čo je pre vás také? Viete, vtedy sme mali najlepšie lyže boli vojenské, nemecké. To boli lyže priemerne 20, Kandahar viazanie, čiže peta sa dvíhala. A výhoda bola v tom, že už mali hrany tie lyže. A také lyže sa dali ako od vojakov, od týchto za nejaké brkotinky, hlavne nejaké toto potraviny. A to boli dobré lyže. No, ale to boli staré lyže, proste len na to púšťanie sa z hora dolu a zatočiť a potom postupne našiel sa telocvikár, ktorý vedel trošku ukázať asi, ako by sa to malo točiť. A potom postupne sme sa naučili
točiť, ale hlavne ten skok, ten nastal vtedy, čo som hovoril o tej Spiskej Novej Vsi. A potom už boli školenia, prešli sme školeniami, trénermi, všetkými možnými, od trojky po jednotku. A teraz to je tak vypiplané, dĺžka lyži, však ja starý chlap a mám tri pále lyži na slalom, 157, na obrák 170 a na superobrák 187. Takže a okrem toho ešte mám lyže, čiže čo niekedy som mohol len snívať, ako teraz človek je vystrojený a potrebuje to. Máte to spočítané, koľko lyží ste vystriedali počas vašej lyžiarskej kariéry? Niekde ste si to zaznamenávali? Také mám zaznamenané. V tej Spiskej Novej Vsi, keď som bol, tak som zlomil lyže, lebo som sa snažil čo najviac ten terén využiť. A keď som zlomil lyže, telegram domov a už mi brat alebo rodičia poslali lyže. Bratové, sestrine, švagrové a štyri páre lyží po sebe, po týždňoch sa mi tak ako darilo lámať. Ale našťastie mne sa úrazy, tak len také mini úrazy, rebra dolámané, kľúčná kosť dolámaná, vyskočená a našťastie nič také, že by som mal zlomené nohy alebo členky alebo kolena. Mali ste v tom období, keď ste začínali, alebo už aj v tom veteránskom, nejaký lyžiarsky vzor, že ste vyslovene sledovali niekoho, možno chceli okopírovať ten štýl? Kto to bol? A kto niekto bol? No, bol to náš Vlado Krajniak, Kešmarčan, v reprezentácii bol kapitánom družstva, lebo bolo silné družstvo, aj však ženské, mužské. A to bol môj vzor, kde boli aké fotografie, kde boli aké možnosti z novín, z časopisov. Už som mal veľký zošit, peťku, formát a ponaliepané jeho, ale aj ostatných lyžiarov, aj Seilera. Si veľmi dobre pamätám Seilera a mal som to šťastie, že keď sme boli na exkurzii vonku a bol tam Seiler, ja som mal aparát flexaretu, škatulku, kocku, a vidím Seilera a oslovím Tenny. Sa pozrel, fotografia, pamiatka na večnosť. No inak tých fotografií máte neúrekom. Je krásne, že si to všetko odkladáte a vraciate sa k tomu. Nie je vám možno ľúto za tou dobou trošku? Tým, že dnes je to také všetko pretechnizované a bavili sme sa aj pred tým podcastom, že nie sú naozaj tie techniky také, že máte všetko nakrútené, zaznamenané, ale predsa len aj cez tie fotografie, každá tá fotka má nejaký príbeh, že či tá doba nebola vtedy viac, že ste to prežívali o niečo viac ako teraz? Viete, to bolo niečo o inom, ako je teraz, predsa je ten vek. Máme tieto súťaže akože veteránske, ale predtým bola škola, bolo učenie, potom bola robota a roky bola robota. A mali sme preteky banicko-geologické, ktoré zorganizoval Ústav Dionýza Štúra, títo horehronci, študenti. A tie preteky boli raz tak, že ich robili Slováci, raz Češi, raz Morava. A to boli podnikové podujatia, veľmi dobré, veľmi vynikajúce. A mám ich viackrát ako vyhraté slalom a obrovský slalom. Tieto dve disciplíny. A tých cien, ktoré máte, máte ich spočítané? Lebo je ich tiež extrémne množstvo, neúrekom. Nechávate si to? Musím priznať, že jednu prekrásnu cenu ste dali aj mne. To dnes ju mám, ja mám vystavenú v obývačke. Ale predsa len, každá má asi aj nejaké svoje miesto, nejaký svoj príbeh, ale nechávate si to proste doma, aby ste mohli si možno pripomínať tie úspechy, ktorých bolo nespočetné množstvo? Viete, ceny mám doma, vždy ich mám rozložené. Teraz mi pribudla jedna izba,
na tieto ceny, takže tamto pomaly budeme s vnúčkou, so synom a s dcerou inštalovať. A tak nainštalujeme, aby ani jedna nebola viditeľná. Lebo priestoru je a je toho veľmi veľa. Ľúto mi je teraz, môžem povedať, že som diplomy, tých bolo vyše 150 a boli to aj pekné diplomy. Pekne proste motivované, pekne urobené. Ale neviem, proste raz prišiel tak ku mňa, reku, tak bude ja tieto diplomy opatrovať. No, bola toho takáto rúra na seba natočená. No, vy ste sem prišli ale s veľkým kryštálovým globusom. Je to sen každého lyžiara. Medzi mužmi, či už mladými alebo staršími, sme nič také podobné u nás nevideli na Slovensku, až ste museli prísť vy, aby ste získali tento veľký globus. Má on svoje špeciálne miesto doma? No má. A kde? Má v obývačke, v centre, tam, kde doteraz bola moja najlepšia cena, a to Goralský klobúk. Takže budú spolu mladá cena a cena pre staršieho. No a ako ste sa k nemu dostali? Lebo my sme častokrát skloňovali túto lyžiarsku sezónu, ktorá bola naozaj mimoriadne problematická a neobyčajná, čo sa týka jednak zranení pretekárov vo Svetovom pohári, ale aj počasie, ktoré zohralo a za kľúčovú úlohu, dovolím si tvrdiť, v 80%. Tak ako to bolo s vašou sezónou? Koľko pretekov ste museli absolvovať a čo všetko ste museli podstúpiť, až kým ste dosiahli tento vytúžený cieľ? No, musíme absolvovať aspoň 6 pretekov, v rámci svetového pohára, nie nejaké rezultné alebo takéto preteky a body. A body máte za prvé miesto, za druhé, za tretie, ale aj za ďalšie body. A musíte nazbierať body a body vám vlastne súčet všetky disciplíny. Musíte mať body, nie, proste musíte pretekať aj v slalome, aj v obrovskom slalome, aj v superobrovskom slalome. A z týchto pretekov nazbierate body. A keď ich máte najviac, tak ste víťaz svetového pohára. Spomínate tie jednotlivé disciplíny, slalom, obrovský slalom a superobrák, ktorá je vám srdcu najbližšia. A či sa to možno počas tých rokov menilo? Trošku sa to zmenilo, ale u nás bol vždy najobľúbenejší slalom, lebo sme mali doma taký kopec, 600 metrov nad morom, a dĺžka v lekune 100 metrov a trénoval sa len slalom, alebo keď sme so žiakmi trénovali, tak na tri oblúky celý kopec, a to bol akože obrák, na tri oblúky a tých oblúkov treba aj 30. Keď chcete poriaden tento obrák. Ale stále slalom, ale niekedy za mladí aj zjazd, tie dedinské zjazdy boli veľmi krásne. Tam sa zišla celá dedina a taký najsmutnejší zjazd bolo v 60. roku. Klak pod vtáčnikom, ktorý Nemci vypálili a tedy vyvraždili 150 detí. Najstarší mal 91 a najmladšie dieťa bolo batola, malo niekoľko mesiacov. Takže. A tam usporiadali ten pretek. Mne sa podarilo 3 ročníky po sebe vyhrať. Je to takáto raketa z nerezu. A tam bolo vidieť tých, ktorí... Jeden, čo vyšiel z toho masového hrobu, lebo bol akože postrelený, a tí, keď tam prehovorili, ľudia vyšli z kostola, išli pozrieť pretek, to bolo niečo hrozné. Nechcel by som také niečo zažiť. No, takže si to pamätáte, tak to bola negatívna spomienka. Veľmi negatívna.
Poďme ale teraz na tie pozitívne. Úplne váš taký najkrajší zážitok lyžiarsky. Či už s niekým, alebo sa môže sa to viazať na nejakú cenu, trebárs aj na túto, ktorú máme pred sebou, ale predsa len taká, ktorá absolútne najviac rezonuje a nikdy na ňu nezabudnete. Bolo to v roku 1992. Vždy pravidelne býval Korelský klobúk na Orave, na Roháčoch. A býval obrovský slalom, alebo slalom. Napriek tomu, že to bolo 9. mája, nebol problém so snehom aj na 2 km na dĺžku z hora. A mne sa, mal som proste taký úspech, že som ten Goralský klobúk prvý raz vyhral. A keď som doniesol domov, tak som s veľkou chyticou išiel do nemocnice do Bojníc, kde som mi manželka doniesla na svet dceru. Takže aj tento dátum sa viaže vlastne s krásnou spomienkou, ale vyvoláva, vyvoláva aj dojem, slzy. Účasť. Ale určite to k tomu patrí. V rámci svetového pohára, keď si to tak mám predstaviť, tá konkurencia je aká vo vašej vekovej kategórii? Už v mojej vekovej kategórii nás, keď je 5-7, tak nás, to povieme, že nás je veľa. Ale je nás preto málo, že v týchto jednotlivých štátoch chodia Taliani, doma idú, Rakúšania doma idú, Nemci doma idú. Ale cestovať proste neviem dôvod, ale pravdepodobne je to dosť otravné, 12-14 hodín sedieť v aute a potom ešte ísť na pretek, keď je to aj na druhý alebo aj tretí deň, aj odpočinutý. To je hlavná príčina, že tí ľudia, ktorí majú viac rokov a nemajú už to zdravie také, aké by bolo treba, hlavne na to cestovanie, tak potom radšej na tie preteky idú, ale doma. Ale von už potom necestujú. A treba ísť aspoň na tých 6 pretekov. A vás to neodrádza, to cestovanie? Lebo ja sa priznám, že aj pre mladých je to obťažujúce a otravné, že keď si mám predstaviť, že budem fakt 10-12 hodín sedieť v aute, tak kde vy beriete takú tú silu, že dám to, veď tá cesta raz skončí? Viete čo, neodrádza, hoci keď už dochádzame, keď prejde tých 10 hodín, tak sa mi zdá, no, ale nie, ešte pôjdeme ďalej, nebudeme to ako prerušovať. Pokiaľ človek môže a dá sa, prečo nie? A ešte keď máme prvý raz v živote takého kamaráta, že vás odvezie, že urobí všetko, čo potrebujete, čo vám vidí na očiach. Ako to je, že ste sa vlastne k sponzorovi, ak ho tak môžeme nazvať, dostali až teraz, keď máte tie výkony, máte výsledky, chcete, napriek tomu ste museli až tak dlho čakať. Čomu to pripisujete? Že to prišlo až teraz? No, k tomu, že tá konkurencia býva silná. K tomu. A na Slovensku je aká? Koľko vás je na Slovensku? No, žiaľ Bohu, sám. Sám. V Čechách sám. V Poľsku sám. Je to tak. A vo vašej vekovej kategórii ste naozaj, že jeden z najlepších, ale predsa len tá krajina, ktorá je taká top. Je to ako napríklad medzi mužmi, že sú to Rakúšania, Švajčiari, ktorí určite tú podporu majú už od, poviem, skorého veku, nemusia čakať tak dlho. Tak kto je taký naj? Kto je naj? Áno. Rakúšan, žiaľ teraz, keď sme boli, on pri rozjazdevaní pred pretekmi mal úraz. Syn chodia céry a mal úraz, volal sa Župan a tým pádom som ostal sám. Získali ste veľký kryštálový globus. Tá meta už vyššie, predpokladám, nejde. Toto je naozaj najviac, čo môžete dosiahnuť, ale predsa len vy neplánujete skončiť, je tak? Určite nie, lebo jednak mám podporu doma, moje deti, moje okolie a
Hlavne aj teraz, keď máme aj tohto kamaráta. A ešte dobrá, sme veľmi dobrá skupina. Ako priatelia zo Zvolena, ktorí už tiež má malý kryštálový globus, čiže už ten rebríček trošku ide vyššie. Napriek tomu, že mal v lete ťažký úraz na bicykli, od januára začal trénovať dreť a veľmi dobre obstal. A keď máte dobré okolie a hlavne dobrých ľudí, tak prečo nie? A že je tam ten dôvod vstať a pracovať opäť raz na sebe. No a to už pripravovať sa musíte. Fyzicky. A ako si mám predstaviť taký deň veteránskeho športovca? Rok má 365 dní. A vy ste mi minulý rok povedali, že je tak možno 30, 35, maximálne 40 dní, kedy sa nehýbete. Takže dá sa povedať, že povedzme mesiac z tých 12 mesiacov, kedy to trošku možno, že viac flákate. Ale ten bežný deň, vstávate, čo robíte vlastne počas toho dňa a koľko času venujete práve tomu pohybu? Tomu pohybu venujem minimálne 45 minút. Tak ako som hovoril aj minulý rok, že bez tých 30 dní asi. A cvičením, a to cvičenie máme od z Fakulty telesnej a výchovy a športu od Hanky Dropovej Blahútovej, ktorá nám to ako urobila predlohu. A okrem toho sa snažím maximálne, koľko sa dá chodiť, pohybovať sa v prírode, fyzicky pracovať tak, že my kúrime drevom a ja nedovolím štiepať drevo a ukladať, to robím ja. A je to okolo 30 plnometrov dreva. Pre mňa je to zábava, využitie a badám, že ten fyzický pohyb, že nie je na škodu, ale určite je dobrý. Určite dôležitý. V každom veku, nielen vo vašom, ale naozaj, že v každom. Ale tak predpokladám, že vo vašom je to ešte o niečo dôležitejšie. No, dostaneme sa ešte k jednej takej úžasnej veci, ktorá sa vám podarila. Zlyžovali ste Mont Blanc. Máte vlastne na konte slovenský rekord, ale je tam taký trošku šrám, pretože nebol uznaný. Tak povedzme si niečo k tomuto príbehu, lebo je veľmi zaujímavý. No ten Mont Blanc zorganizoval jeden, čo hovorím, ten kontakt s tým Zvolenom. Boli sme štyria a to bol ako štafetový spôsob zlyžovanie toho Mont Blancu. A vystihli sme počasie, to bolo prvé ako dôležité. A prekrásne, no ľadovec, taký ľadovec ako je Mont Blanc, byť na ňom raz, tak to stojí za to tiež. Zlyžovali sme to tým štafetovým spôsobom. Podarilo sa nám to tesne pod pol hodiny. A uznaný bol doma a vonku nebol preto uznaný, lebo nebolo to zavčasu formality papierové, ktoré bolo treba urobiť, neboli urobené. Takže za to nebol uznaný ako svetový rekord. A hnevalo vás to? Nechceli ste si to v tom zopakovať? Viete čo, nejak takto, ten organizátor, no proste nemal to kto zorganizovať druhýkrát, tak. Ale zažili ste to. Ale zažili sme to a poznáme krásne prostredie a Mont Blanc je Mont Blanc. Spomínali sme aj to nešťastné počasie. Nedá sa nevšimnúť, že je to naozaj nie úplne pozitívne práve pre budúcnosť lyžovania. Hovorili ste o tom, že ste zažili zimy 2 metre, 2,5 metra snehu. Teraz už naozaj môžeme len snívať o niečom takom. Kde vy vidíte to lyžovanie svetové budúcnosti? Má vôbec budúcnosť? Má budúcnosť, ale oklieštenú a bude stále viac a viac. To určite. Lebo to sa už nezmení, keď neviem, čo sa bude robiť. Ťažko povedať, to len nejakí špičkoví vedátori by mohli, ale môžu a nemusia mať pravdu, lebo to sa ťažko dá tak ďaleko dopredu povedať. A to, že je to horšie, budú strediská vypadávať, tie, ktoré na to majú hlavne nižšie polohy a orientácia, a možno vedátori vymyslia, že aj pod tou podložkou snehovou sa urobí chladenie. Keď dokážu v hale v Dubaji
udržať tak teplotu, zrejme tá energia je veľmi drahá, tak môže byť, že príde k tomu, že urobia podložku chladenie a na to sneh a už od toho spodu, keď sa nebude topiť a chladiť, pravdepodobne bude sa trošku posúvať a predlžovať. Od vás niekto z rodiny, vnúčatá, lyžujú, pravnúčatá, venujú sa tomu? Dostali ste ich k tomu a tú lásku, ktorú máte, aj vy preniesli ste to aj na vašu rodinu? Lyžujú všetci. A aj syn, aj súťažne lesáci majú memoriál a tiež bol druhý vo svojej kategórii. A jasné, komplet všetci, ale aj pravnúčata. A je to radosť sa pozrieť, že teraz, jak rýchlo sa to decko dokáže naučiť lyžovať, keď ho dáte inštruktorovi. Určite, my by sme to asi nedokázali, tak ako inštruktor, že to decko za 2 hodiny učenia a už sa vie na vleku odviesť. Už sa vie spustiť, už viete úplne niečo. To sa nedá porovnať. Takže nie je to len fáma, áno, že netreba to nechávať na rodičov, ale na skúsených inštruktorov, ktorí majú trpezlivosť a dokážu z tých detí dostať maximum. Pán František, aké sú vaše ambície na tú nasledujúcu sezónu, ktorej sa zúčastnite? No, zmieriť sa s tým, že asi nás veľmi viac nebude, bodaj by nás viac bolo, to by som bol veľmi rád. A držať sa to, čo sme boli, kruh, nehovoria toho nášho ochotného sponzora, prvý raz v živote, za tých dosť veľa rokov, čo žijete. A pokiaľ len trošku, proste človek bude mať na to, tak budem chodiť stále. Pokiaľ budem môcť. A už robíte teraz všetko preto, aby ste sa pripravili na tú ďalšiu sezónu? Že čakajú vás nejaké výjazdy na ľadovce, aby ste si to stále do nekonečna skúšali? Mám priateľa, môjho žiaka, ktorý v Intertuxe má možnosť ubytovávať a s ním pôjdem viac razy do Intertuxu. Teraz. Maj, potom jeseň a aj sa dáme dokopy partia a pôjdeme zase ako partia, ako na pretek, takisto pôjdeme aj na ľadovec. Proto sme sa už debatovali, dohodli o tom, že to potrebujeme. Takže stále budete vlastne v tom procese, nič nejakým spôsobom nevynecháte. Ešte sa hovorili o tých vašich priateľoch a ľudí, ktorí vám pomáhajú. Asi tá chémia je veľmi dôležitá, aby si tí ľudia sadli. A určite aj to robí obrovský gro toho, že to ešte stále robíte a venujete sa tomu. Je tak? Je to treba, lebo keď sa to nebude robiť, tak to pôjde všetko dolu vodou. Veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas, že ste prišli. Ja pevne verím, že toto nie je posledná cena, ktorú ste získali. Budem vám veľmi držať palce. Nebojím sa, že vás to nebude baviť, lebo naozaj z tých slov je jasné, že budete pokračovať, kým budete vládať, dýchať a kým vás to bude tešiť. Našim hosťom bol veteránsky majster sveta a držiteľ veľkého kryštálového globusu za lyžovanie, pán František Dolník. Ďakujem za návštevu. Ja ďakujem veľmi pekne televízii JOJ, aj pani moderátorke. Hlavne to, že si všímajú aj trošku viac dospelých ľudí, starších. Ďakujem ešte raz. A ja ďakujem.